Pozrite sa na nekompetentnosť progresívca Hojsíka, keď nevie zodpovedať jednoduchú otázku. Vidíte tu Evropu bez těch dovážek, bez dovozu ropy. Můžu se vás zeptat, jak chcete stavět nové silnice, protože jistě víte, že součástí ropy je i mazut, ze kterého se vyrábí asfalt. Vy vidíte svet príliš čierno-bielo, pretože je závislosť a závislosť. A pretože váš svet je asi o tom, aby sme ďalej nakupovali, aby sme ďalej boli závislí v každodenných veciach, aby sme nevyužívali domácu energiu. A to mi je nesmierne ľúto. Napriek tomu sa Hojsík ocitol v rebríčku vraj najvplyvnejších europoslancov. Naozaj by ma zaujímalo, čo vybavil tento veľmi vplyvný muž v úvodzovkách pre Slovensko. Maximálne infringementy a útoky Európskej komisie proti Slovensku. Nikto by totiž ani poriadne nevedel, o koho sa jedná, keby sa nepreslávil tým, že jeho asistent mal ožratý autonehodu práve na Hojsíkovom aute bez kontroly STK. Hlavne, že vplyvný muž Hojsík bojuje za životné prostredie. Celé Slovensko už dávno vie, že progresívci nám v Europarlamente škodia najviac.